Takže čaute ľudia, vítajte u môjho ďalšieho videa. Dnes som tu kvôli sérii začiatky, je to druhý diel, no a dnes ideme robiť farmu. Rozhodol som sa urobiť farmu, ako som už hovoril aj v minulom dieli, teda som si myslím. Ale ešte tu je jedno prekvapenie. Dokončil som si tu na túto miestnosť. Tu mám bloky, prepáčte za nejaké tie laky, keď budú. Tu mám nástroje, tu mám jedlo a tu mám zbytočnosti. To som nechcel, prepáčte. Tak. Pozrieme sa, ako je vonku, či je svetlo, alebo ako. Ja som si urobil taký skleník vlastne, pretože ja som natáčal a nejako mi to blblo, to video, neviem prečo. Tak z toho dôvodu som už ten skleník nehal, pretože som nemohol ďalej na sklo. Neviem, či mám piesok, mám 35 skla, ale nebudem to robiť do znovu. A ak mi príde niekto do izby, tak prepáčte, sa ospravedlňujem. Striať to nebudem, pretože mi to blbne. No takže tak, no a ideme si urobiť to ťaženie, takže potrebujeme motiku, potrebujeme semienka a potrebujeme bloky hliny. Bloky hliny potrebujeme, záleží od toho, koľko toho budete sadiť. Tak ja si zaberiem kurietka, najem sa, ideme to urobiť. Takže bude to robené tu, pretože tu je voda. No a vysvetlím vám, ako sa čo robí, takže musíte mať vodu, hej, takto. Tak, tu na teraz, aby vám to presne vyšlo, tak postavíte si bloky. Takto. Jedno medzi tým musíte nechať, pretože ak to zabudujete, tak vám to nebude raz, pretože medzi nimi musí byť voda. A zase, tu na takto. A medzi tým znova voda, znova medzi týmto, znova. A presne mi to vyšlo. Medzi každým musí byť nejaká voda. Tak, a teraz ako sa sadí? Mnohí sa pýtajú, prečo mi nejde sadiť na hlinu. Proste nejde to. Nejde to. Ale motikou to dokážete. Motika slúži práve na to. Ak chcete zasadiť tým, čo kopete, to je ľavé tlačítko. Týmto nejde, pozrite. Zničíte blok. Ale teraz, keď stlačím pravým, tak vidíte, že sa to dalo ako zase, a už keď tam vložíte semienko, už to ide. Tak to urobíte každý blok pekne a vložíte to semienko znova. Tak, znova a znova tak. Tak, farmu mám hotovú, ešte by som si chcel zobrať lopatu a zväčšiť strop, tak a ideme na to. Takže tak, lopatu mám, dobre. A keby čo si aj krumpáč, neviem, lopata tam bude tuším najčastejšie potrebovaná. Hej. Strop si musím zväčšiť, pretože to nedá ani hýbať poriadne. Tak. Tak. Prepáčte za nejaké šuchoty. Tak, to dokončíme. Tak, dobre, ale hneď sa to lepšie hýbe. Prepáčte mi za tie šuchoty, ak ste dačo počuli. To bola mama. Nepovedal som našim, že natáčam, som úplne na to mi to
No, neviem, čo si ideme robiť teraz. Ešte nejakú tú trávu zasadiť. Prepačte, ak tu počuť nejaké tie divné zvuky, omlúvam sa. Pretože moja matka nevie pochopiť, že nemá chodiť do izby. Ale to snad nevadí. Tak, hodíme si nástroje naspäť. Naspäť. Tak. Najem sa. Kuriatko si dáme pekne. Dobre. Dáme si to až doplná. A tuto som si ešte urobil dvere na ťaženie niečoho proste. Trávy a proste iné blbosti. Drevo tu mám dosť. A tu mám proste dvere. To je ako keby taký, ja neviem ako to povedať, zadný vchod. No, tak. A mám tu zombíkov. Zoberiem si meč a ideme na nich. Dobre, tak ideme sa vyspať radšej, pretože nebude fungovať ďalej, takže zabíjať proste všetkých. Tento diel bude kratší, už len od toho, že to je proste farma. Neviem, to nie je ani farma proste, ale také, neviem. Proste je to potrebné hlavne na chleba. A výhoda je to, že keď vy sekáte proste to obilie, tak sa vám znova dajú semienka a tuším, že niekedy dvojnásobne až trojnásobne, takže úplná pohoda. No, v ďalšom dieli by som... Čo by som v ďalšom dieli? Nič ma ani nenapadá vlastne. Také. Keby som... mám zväčšenie domu, hej. Toto bude taká tá chodba a tam budem chodiť ťažiť stále. Vyskapte vy potkaní. Tak, vezmem si meč. A ešte ich pozabijeme. Tak. Vidíte, že idú veľmi ľahko zabiť. Tu mám creepera. Ešte, že tak. Dobre, musím si to tu prepáčte. Musím si to tu pred domom nejako urobiť, pretože tu mám úplnú prepadlinu, takže... Neviem, ako to urobiť, ja som to mohol, tak... Nie, nebo takto som to chcel. Som chcel vstúpiť takto. Tak. No a to je z dnešného videa asi všetko. Prepáčte mi, že stále musím... No, tak a... ja vám ďakujem za pozornosť z tohoto videa. No a dúfam, že ste sa radi pozerali, prepáčte za tie divné zvuky, v ďalšom dieli to určite zabezpečím, aby to nebolo. Tak, no a ja sa s vami pomaličky lúčim, tento diel je taký 10 minútový, taký nudnejší. Pozrieme sa, čo nám robí ešte farma, a nie vlastne ešte nekončí vlastne, ja som chcel ešte si nejaký ten kompostom vyťažiť. Neviem, na začiatku som to tuším hovoril. Tak, zatiaľ mám ťaženie tu na, kde mám farmu na obilie. Tu na. Potrebujem jednu torčku.
aby ste videli na obrazovke. Myslím, že Minecraft by mi nemal lagovať. Teda ja to nemôžem vidieť, ja to uvidím až na YouTube. Takže tak. No ten prvý diel mal, hneď vám poviem. Neviem. Niečo okolo 18 minút. Tento bude úplne rozdelený, úplne iný. Chcel som sa tak do rovnováhy proste to dať, ale tak zavtedy budeme kopať to len tak. No a doslova chcem urobiť taký diel, ktorý bude rozdelený na 3 diely proste. To som povedal teraz nejako úplne zle. Chcem urobiť proste takú epizódu, že ťaženie, a to bude rozdelené na 3 diely. A tam budeme proste chodiť ťažiť. V prvej úlohe by sme mali mať uhlie, ale myslím, že by sme ho mali mať tuším jeden stack. Ja si dávam také, nie že, ako to povedať, predsavzatia možno, že musím, mám iron, dobre. A proste, no aj na toto som chcel povedať, že iron proste, že druhý diel bude iron zase a tretí diel už by som chcel, asi už viete čo, diamanty, ktoré sú úplne ťažko hľadané. A fakt ako, keby to nájdem medzi teda keby to nájdem bez toho, aby som natáčal, tak by ste ma disovali, že som proste odvádzal, že to nebolo práve, ale že som si dal game mode, teda game mod. Tak preto to neurobím bez natáčania, ale samozrejme s natáčaním. Ťaženie, ako som už povedal, bude rozdelené na 3 diely. No a hneď po ťažení, neviem čo bude, asi hľadanie surovín, jedla, hociakých surovín, proste kopať budeme všetko v okolí, kde ostane len proste môj domček a nič iné. Nerobím si srandu. Tak, tu máme iron, takže super. Iron, kto nevie teda, to by mal každý vedieť, že je železo, ktoré je tiež veľmi potrebné, sú z toho rýchle nástroje. Dobre, iron mám celý vykopaný, uhlie je celé vykopané, skoro. Uhlie je potrebné hlavne tým, že potrebujete ho do pece, a keď nie do pece, tak na torčky, torčky sú tie svietiace. Mám tu, keby tu mám sticky, tak si vyrobím torče. Na to nepotrebujete ani crafting table, to si jednoducho toto vykraftíte. Dole sticky, hore uhlie, ako som už hovoril na začiatku. Tak, poriadne ťažíme. Dobre, ideme ďalej, môžeme sa posunúť. Ja kopiem vždycky tak, že stojím takto, aby som pozrel, či tam nie je náhodou láva. To je asi najbezpečnejší štýl kopania. Pretože keď narazíte na lávu a proste vás zatopí, tak ste nahratí asi. Podľa mňa. A kopte tak, nekopte takto pod seba proste takto. Lebo to je najhoršia vec, ktorú môžete urobiť. No ale ja sa pozriem, koľko natáčam. 13 minút alebo koľko, neviem presne. 14. Tak ešte toto niečo dokopem. Toto ako neberte ako diel ťaženie, to je proste... Sice možno je tu viacej to z ťaženia ako z farmy, ale... Nevedel som, čo mám do toho doplniť. Ďalší diel by som chcel teda dorobiť dom. Určite dorobiť dom, potrebujem na to teda veľa koblu. Podlahu chcem z koblu, nie zo stónu, pretože mám polovičku podlahu z tohoto a polovičku podlahu z tohoto. Tak. No a to by bolo z tohto dielu farmy a ťaženia v úvodzovkách. Tak to by bolo z tohto dielu všetko asi. Si dám do pece uhlie, ktorý si zoberieme na torče. Prepáčte. Tak, odložíme si na rade. To musíme celého jedno posunúť, pretože ja som proste
Taký človek, ktorý chce mať všetko usporiadané. Irony si môžeme dať hneď piecť, ale neviem prečo mám pec tam. Crafting table zničím aj rukou. Takže nemám za sebou sekeru. Tak. Dobre, idú všetky otvoriť. Tak. Vybavené. Máme na torče. Postel si dáme do prednej. Do prednej tejto miestnosti. No ľudia, to by bolo z môjho videa asi všetko, druhého videa. Dúfam, že sa vám moje videa budú páčiť. Mňa začalo natáčanie baviť strašne, neviem čím to je. Asi, že som pozerával veľa let's playerov, alebo ako to povedať. A strašne ma to začalo baviť, chytilo ma to. No a tak to vypadá, keď upečíte túto kocku, takto. A z toho si vlastne vyrobíte takisto ako aj zo stolom proste. Dobre, tak toto dielo už je to naozaj všetko, ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom dieli, kde budeme zväčšovať dom. Čaute.